Obyvatelia volebného obvodu v americkom štáte Pensylvánia si vybrali ako svojho zástupcu do zákonodárneho zhromaždenia Anthonyho DeLucu, hoci vedeli, že pár týždňov predtým zomrel na rakovinu. V čase jeho úmrtia už ale nestihli zmeniť volebný lístok alebo navrhnúť iného kandidáta. Jeho protikandidátka zo strany zelených Livingstonová získala len 14% hlasov. DeLucovo víťazstvo s 85% hlasov je tak dôvodom na ďalšie mimoriadne voľby. Sme hrdí na to, že mu voliči aj naďalej prejavujú dôveru a oddanosť demokratickým hodnotám tým, že ho znova posmrtne zvolili, uviedol volebný výbor Pensylvánskej snemovne reprezentantov. Nie je to prvýkrát, čo kandidát posmrtne vyhral voľby. V roku 2018 získal kreslo 3 týždne potom, ako zomrel majiteľ nevestínca z Nevady. Počujte, ale toto je, to ja normálne to vidím, to my sme toto mali zaviesť. Normálne model tzv. Mŕtvej demokracie, by som to nazval, že by sme si my volili na Slovensku mŕtvych kandidátov. Tomáš, ty máš dnes deň. Ale nie, predstavte si, že by sme potom zostávali takú, že mŕtvú vládu, hej, že minister vnútra by bol in memoriam Štefánik. Mm-hmm. Teraz, že minister kultúry Krajíček, hej, minister školstva Ľudovít Štúr. A teraz si predstavte tie zasadnutia, že tam oni by, to by bolo krásne, by ten štát fungoval, lebo tým úradníkom na ministerstvách by do toho nikto nerozprával. Nikto by neprichádzal s tými geniálnymi nápadmi, že nie, robte si. A oni by, tie zasadnutia vlády, to by boli také tie špiritualistické seansy. Tak sa pochytali. Tak pochytali by sa proste tam za ruky a teraz vypočujme si, čo hovorí minister vnútra. A teraz by sa čakalo, ak máme tento zákon schváliť, dvakrát zabúchaj a teraz by tam niekto zo spodu. A tie tlačovky, to by boli normálne vyvolávačky duchov, no len si to predstavte, jak by tam novinári sedeli v tom prítmi, pokakaní všetci do posledného. Ja by som bol za. Pardon, ale napriek tomu, Tomino, ja si aj tak myslím, že opozícia by takýchto akože poslancov alebo ministrov aj tak kritizovala, že proste aj tak kritizovala, že je lenivý, rozkladá sa, smrdí a vieš, ako... Čo ten Milan Rastislav ani nevedel lietať. Presne tak. Ale v každom prípade, keď to zoberiete, že prehrať voľby voči mŕtvole, neviem, či by nemala pani rozmýšľať nad inou kariérou. A ten bordel pán, ten to vyhral za zásluhy. A mňa to zase privelo k tej myšlienke, ja som mal kamaráta ešte za totality a nebol práve socialistický komunist orientovaný a on minimálne 5-krát denne povedal, dobrý komunista, mŕtvý komunista. Čiže niečo na tom je, že prečo je Lenin večne živý. A ja by som navrhoval, že tá komunistická internacionála by sa schádzala v mauzoleu v Moskve raz do roka. By ich doniesli tam. No. Dá sa takto žiť, áno. Toho Anthonyho mohli pokojne zvoliť aj po smrti. Totiž vedci zistili, že keď taký kat odsekne odsúdenému hlavu, tak tá hlava leží v piesku a ešte nejaký čas vníma. A toto je aj s mŕtvými. Aj keď človek umre, tak jeho hlava ešte istý čas funguje. Nie len hlava. Aj fúzy rastú. Presvedčil sa o tom, zase spomenie môjho uja, lebo však nemôžem ho... Tak by nám chýbal. Nemôžem ho nespomenúť. Tiež došiel hlavu, no? Jemu sa totiž stalo, že mu zomrela kmotra. A ležala v otvorenej truhle a tam plno príbuzných, uplakaných, smutných. Stálo na to truhlo a do toho ticha môj ujo zahlásil... To nebola dobrá osoba. Všetci sa tak zháčili a on videl, že v tej truhle, mne ako decku to rozprával, tá mŕtva otvorila oko a strašne surovo sa na ňo pozrela. Tak treba si uvedomiť, že aj ten mŕtvy všeličo vie. Treba byť chvíľu však ticho. Však preto sa hovorí, že o mŕtvych len dobre. No. Toto je presne preto. Na to by som ale jednou vetou nadviazal, pretože bol som už aj na pohrebe a ten človek teda, ktorý zomrel, na ktorého pohrebu som bol, bol strašný gauner, proste špinavec, bezcharakterný a tak. Ale prvá veta, čo bola toho, čo tam čítal, zomrel nám vzácny človek. No. Keď človek zomrie, hneď je dobre. To je pravda. No. Inak, toto je v
podstate o také láske až za hrob. Nie, že ako aj keď je mŕtvý, aj tak si ho zvolíme a tak. Ja neviem, či je to pravda, ale pamätám si to, že sa to teda hovorilo, keď ja som bola malá, že v Klenovci existovala istá vdova, ktorá teda pochovala svojho muža a tak ho ľúbila, že aj po tej smrti mu nosila vraj teda na hrob fľaštičku slivovičky, lebo ju mal rád. Samozrejme, že bola vypitá po týždni tá fľaštička. A tí ľudia jej hovorili, áno, ale pre Boha živého, no veď to tam nenos, a tak však to nepije on, tak veď sa zbláznila, s tým mu niekto pomáha. A ona ho tak milovala, plala, no to nie, Rudovi v tomto netreba pomáhať.